A štart, boxy sa otvorili a cena Kataliny šprinterská rovina 3. kategórie bola odštartovaná a vpredu je to Klpko koní, je tam Quitty, je tam takisto Invin Spirit, je tam Dixon s jednotkou, Royal Orient a takisto aj Tulum, takže je to veľmi nahustené na tom čele, potom následuje Paleta, za ňou je to Keduke, takisto Aprilius v strede pola Zagenhaft, Keduke teraz ako keby trochu cúva. Speed Test a Cold Player na poslednej pozícii. Kone už ale máme v oblúku a naozaj je to pekelne rýchle. Quitty a Royal Orient, dve slovenské kobylky, už zhruba 450 metrov pred cieľom, už sa blíži cieľová rovinka. Takže Quitty na bariére, Royal Orient druhou stopou, ale už sa tam vynára Tulum a takisto Invin Spirit a po bariére je to Dixon. Royal Orient stále vo vedení, ale Invin Spirit teraz pôjde cez ňu. Takže Invin Spirit, ale Quitty sa dobre drží, ešte Aprilius sa tam snaží presadiť medzi nimi, ale je to Invin Spirit, ešte Dixon na bariére, ale Invin Spirit teraz prechádza do vedenia, ešte Paleta prichádza na druhú priečku, ale je to Invin Spirit, druhá Paleta, veľký súboj o tretie miesto zrejme pre Apriliusa. Keduke už sa tam vynára Tulum a takisto Invin Spirit a po bariére je to Dixon. Royal je stále vo vedení, ale Invin Spirit teraz pôjde cez ňu, takže Invin Spirit, ale Quitty sa dobre drží, ešte Aprilius sa tam snaží presadiť medzi nimi, ale je to Invin Spirit, ešte Dixon na bariére, ale Invin Spirit teraz prechádza do vedenia, ešte Paleta prichádza na druhú priečku, ale je to Invin Spirit, druhá Paleta, veľký súboj o tretie miesto zrejme pre Apriliusa.